Jo, pekně mi šel. Co stál, ty vole, masakr. Hustě, ty jsi hrvá. Ty jsi hustě, ty vole, vy jste sedmý. Ty vole, tak brutální. Vy jste vykem. Hustě. A výšek. Vítajte cieli. Hadžo, hadžo, chýbaj. Môžeš nechať. Môžeš nechať. Hadžko, vyžo. Dáma, páni, medaile vám odovzdáva pranitier Milana Rastislava Štefánika, pani Dudašová. Ja ho mlad. Ďakujem. Gratulujem. Na rok vás tam tiež vidieť. Ďakujeme. Čo, to bolo počasť. Ďakujem. No a to kapitánka. Na nás napísané na chrbte, že biežíme otevřiť Bratislavu. To si necháme ešte vysvetliť. Poďte s tým spraviť dnešné fotko na pamiatku aj oficiálnu od nášho fotografa. Takže za nás sport v Českej republiky. Ešte raz veľká gratulácia.